Obeta pri podozrení z cudzoložstva. Hospodin povedal Mojžišovi: Toto povedz Izraelitom: Keby sa žena niektorého muža dostala na cestie, bola by mu neverná a niekto by s ňou mal telesný styk, hoci by o tom jej muž nevedel a ona by sa neprezradila, poškvrnila sa aj keby proti nej nebolo svetka a nebola pristihnutá. Keď sa potom jej muža zmocní žiarlivosť a bude žiarliť na svoju ženu, ktorá sa poškvrnila, alebo ho pochytí žiarlivosť, hoci sa nepoškvrnila, muž privedie svoju ženu k kniazovi a prinesie za ňu ako obetný dar desatinu efy jačmennej múky. Nech však múku nepoleje olejom ani k nej nepridá kadidlo, pretože to je obeta za žiarlivosť, jeho pripomienková obeta, lebo pripomína vinu. Kňaz privedie ženu a postaví ju pred hospodina. Potom kňaz naberie do hlinenej nádoby posvetenú vodu, vezme z podlahy príbytku trochu prachu a nasype ho do vody. Kňaz postaví ženu s rozpustenými vlasmi pred hospodina, dá jej do rúk pripomienkovú obetu, teda obetu za žiarlivosť. Kňaz bude mať v ruke horkú vodu pôsobiacu prekliatie. Potom ju kňaz zaprisahá a povie – ak sa s tebou nikto telesne nestýkal, ak si sa nedostala na cestie a nepoškvrnila si sa odkedy si so svojím mužom, nech ti neuškodí táto horká voda pôsobiaca prekliatie. Ak si sa však odvtedy, čo patríš svojmu mužovi, dostala na cestie, ak si sa poškvrnila tým, že sa okrem tvojho muža stýkal s tebou aj niekto iný, vtedy kniaz zaprisahá ženu zaklínajúcou prísahou nech hospodin naloží s tebou medzi tvojim ľudom podľa prísažnej kliatby. Nech hospodin dá, aby tvoje lono potratilo a brucho ti napuchlo. Nech táto voda, pôsobiaca prekliatie, prenikne tvoje vnútornosti. Nech ti brucho napuchne a lono potratí. Žena odpovie Amen, Amen. Potom kniaz napíše tieto kliatby na listinu a zmie ich do horkej vody. Na to dá žene vypiť horkú vodu pôsobiacu prekliatie, aby ju prenikla a vyvolala v nej horkosť. Potom kňaz vezme z ruky ženy obetu za žiarlivosť, zamávania ju pred hospodinom a prinesie ju k oltáru. Potom vezme zahrsť z pripomienkovej obety a spáli to na oltári. Na to dá žene vypiť vodu. Keď vodu vypila a ak sa poškvrnila a voči mužovi sa dopustila nevery, Voda pôsobiaca prekliatie ju prenikne ako trpká bolesť, brucho jej napuchne, lono potratí. Taká žena sa medzi svojim ľudom stane kliatbou. Ak sa však žena nepoškvrnila a je čistá, uzná sa jej nevina a ďalej bude rodiť deti. Toto je zákon o žiarlivosti. Ak sa vydatá žena dostane na cestie a poškvrní sa, alebo ak niektorého muža zachváti žiarlivosť a bude žiarliť na svoju ženu, nech ju postaví pred hospodina a kňaz s ňou naloží podľa tohto zákona. Muž bude bez viny, žena si však vinu ponesie.